Takže odtiaľ normálne. Nemusíš ju dotlačiť. Hej. Môžeš vyhodiť toto súčiastku, on by to vedieť do nosa. Dotlačiť poriadne tak. Nemáš časť. Neskočiť si. Si pomôžeš. Poriadne stlačiť? Hej. Nabité? Sama strelila. Začarovaný. Dotlačiť, tak. Čarovná kurka. Tebe nevystrelí asi. Mám poriadne začknuté? Skúš. Naklepni ručne kladivko. Podučne faknutý. Nie, lebo neudarí, keď pojme. Proste není ti súďané. A nechcem, by som s tým bol v tej hre. Neudarný. Čekajte ráno, hej. Každé 20. Čo nedobre. Keď tam poškodilo. Haňbe sa puška, ten televízor. Veľa ľudí kúka. Každý zavre po jedným oku. Ja to mám toto, neviem. Proste. Budú tačky táto. Do strany? Hej. Co ide sa tam euro, 4 do eura? Veď nehrá jak Adam Šangala, práve. To je novočie zdieľa? No to ty asi nevystrelí z nej. Už jak skolku strieľa. Dobre, srandu robím, treba niečo iné tlačiť. Dobre, celý prst tam daj, tak idem. A to len za to, že mu ju rozbehol. Je to na otlačok. Počkaj, ja stále. Daj mi. 4 strelím, po tebe dám, ty vystrelíš. To bolo 3. Škoda, že si neveril, ne? Dobrý chod, cvakám. Budem ľudský. To ani nekope, nie? Dobrá je. Bum. Čo včera som štril, nie? Poď školem pojíš mi. Co chceš? Ja sa ucha. Poď. Ani na strany, to je s Romanom. Vlado, štriliam ja. No tak mu jakši strieľa. Už si kľudný. Ale prestane neskutočne. Bez úplne rovno. Lietalo tam česko. Hej? Všetko lietalo. Máš ešte dať tu po tých kacíkov, jak segal. Miko, tak som ti chcel natočiť, že si mal pamiatku. Som dával upravovať púšku, čo neviem, či nám dáco nezmenil nejaký uhol. Je obťahnuté, nie nič. Nie. Dobre, jednoduchý systém. Dotlač, poriadne, máš dotlačenú? Hej, držím až. Krčovite.
Dobre, bez randy teraz mu dajte naboje. Spust asi naraz potom. Necaj, pomalej spust, ale naraz potom. Nemáš čo tu? Skús. Musíš prejať. Dá sa dať zrada. Daj niekomu ešte. Fajne, že. Môžem povedať skúšať.